Mňa veľmi teší, že môžem dnes urobiť takýto krátky rozhovor s maklérom mesiaca na netradičnom mieste a predstavujem vám historicky pre neho prvýkrát Rastia Kravčáka, tiež člena nášho tímu, a ja už vlastne sa chcem opýtať Rastia, že čo mu pripisuje, či je to náhoda, alebo ako mnohí hovoria, že šťastie. Ja som proti takýmto slovám. Takže čomu, Rastio, pripisuješ ty úspech v tomto mesiaci? Tak samozrejme úspech neprišiel sám od seba. Je za tým tvrdá práca, veľa stretnutí, veľa telefonátov, veľa nejakého vzdelávania a nakoniec tie výsledky prídu, takže myslím si, že toto je len začiatok a rád by som bol, keby sa tento úspech ako maklér mesiaca opakoval. Super, ja sa teším. A čo plánuješ na najbližšie mesiace? Tak v najbližších mesiacoch plánujem hlavne nábery, lebo myslím si, že to je začiatok a to je to najdôležitejšie na tejto práci, mať kvalitný náber, kvalitnú ponuku, kvalitné nehnuteľnosti v ponuke a potom to viac menej príde samo. Samozrejme samo, ale za to prácou a za tým všetkým je tvrdá práca. Super, Rastio, ďakujem pekne a samozrejme aj tebe prajem, aby si bol čím viackrát maklér mesiaca. Ďakujem. Ahoj. Ahoj.